peknú a krásnu nedeľu spríjemniť našim kultúrnym programom, ktorý by sa dnes mal niesť tak trošku v netradičnom duchu. Keď ste si všimli, tak vo vstupnej hale sme propagovali aktivity a propagovali projekt, ktorý naša škola robí. Niektorí si určite dostali od nás aj malé plagáty. A keďže takto stojíme pri Vianočnom stromčeku a takto budeme onedlho stáť všetci so svojimi rodinami, tak my dnes sme vám chceli ukázať to, čo s našou veľkou žiackou rodinou robíme v škole. Pri Vianočnom stromčeku sa budeme všetci ďakovať všetkým, budeme ďakovať svojim rodičom, budeme sa tešiť na tých, ktorí sú tu s nami, a tak sa aj my dnes tešíme, že ste nás poctili takouto novou návštevou. U nás v škole sa ďakuje koncom školského roka a hodnotíme svoju prácu koncom školského roka, ale nedá mi zhodnotiť a poďakovať sa za tú prácu, ktorú sme urobili doteraz. Naša škola robí projekt podporovaný Európskou úniou, Európskym sociálnym fondom. A čo s deťmi robíme, to ste si mohli všimnúť už vzadu v burze. To, čo sme s nimi robili počas vyučovania, ste mohli vidieť na obrázkoch, ktoré vlastne išli celú tú dobu, kým ste tu boli. Ale samozrejme, nedá sa to bez našich žiakov a nedá sa to bez rodičov. Takže chcela by som sa vám takto pri Vianočnom stromčeku poďakovať všetkým rodičom za dôveru, že dôverujete našej škole a dôverujete našim pedagógom a našej práci. Zároveň tento projekt by sme nevedeli realizovať ani bez spolufinancovania, pretože 5% spoluúčasť, čo je vyše 4 000 eur, nám poskytla obec. Čiže aj touto cestou by som chcela poďakovať za spolufinancovanie tak tohto projektu, ako aj ostatných projektov, do ktorých sa škola zapája. Budú to naše také netradičné a tradične moderné Vianoce, ktoré chceme začať snáď takou starou tradíciou, pretože práve jedna z tých aktivít je, kde učíme deti regionálnej výchove a tradíciám našich starých rodičov a rodičov, tak verím, že naše nové poňatie Vianoc, ktoré nám ukážu deti školy, sa vám bude páčiť a že vám naozaj spríjemníme dnešné nedeľné posledno adventné popoludnie. Príjemnú zábavu.